Vítam vás pri našom parte, teda 7. Ja som sa na tento part tešil, vám dúfam, že aj vy. A prajem príjemná zábavné pozeranie. A ty cigoško, ty čo, honíš si tam vzadu? Alebo máš vetri? Ja ti hneď tu škulavé oko ti zavolám. A hneď si môžeš honiť na nej. Nie je akože problém, Jožko. Ti vybavím takú masnú binďu. No není probléma. No. Oživíme sa, pichneme si tam antikoncepciu. A no a ideme. Ideme do piči sa ja. Nás tu všetci pojebajú. Áno. Dobre, ideme. Testujeme si tu čase buzerantov úchylových, ktorí žili v 11. storočí a honili si tu a sú tu vysušené stromy až do biela. Áno, je to tak. Nie, ideme na maják. Na nejaký maják. Ideme na sitno. Pozor, nevidíš kam jazdíš, buzerant. Vajco. Ale to je kokot. Toto je buzerant. Vráti ma to späť, aby si mi zjedol vajco. Ty gumenánča. Ujebana. Ale domni. Radšej si tu pichnem. Besnotu. Kurva, ale ja nemám náboje. Jožko, ideme. Daj mi tu zbraň. S ním sa môžem vykulajzovať. Kedy Geco to vylomil? Kedy cigáň? Vyznaj sa, ty tielkom, áno? Tielku. Boha. Sa pokom tu rozbehol. Musím doplniť tu náboj do piči. Vy ma tu znásilňujete, no. Už je toto u vás nutné? Podľa mňa nie. I náboje. Ideme do piči. Ideme do totálnej piči odtiaľto. Ideme. Ideme si po cestičke. Mámo. Toto je Kilimanjaro, hej. Čady Kilimanjaro, hej. To bude za dig obchod kondómov za 1 cent. Íha. Oplatí sa, dámy. Oplatí sa. Na ty Geco. Do mne. Ty šulín pojebaný. Ale Barack Obama by vás pochválil za to, ako si honíte. Za to by vás aj pojebal. Zase do tejto vyjebanej zeliny. Zasa fajčiť do tejto vyjebanej zeliny. Kurva. Je to fakt nutné. Už idú tie svine. Kurva. Ešte jeden tu je Geco. Pravi Gecoši. Lajna. Ty
ty sa mu kde rozbehol? Ešte nám niečo zostalo. Nejaké kondómy navyše. Kto chce? Môže si zakúpiť za 1 cent. Áno. Nemáte ešte náboje? Ja vás tu vykradnem. To netrápi, že máte vetri. Tu bude niekde tá jaskyňa. Rýchlo hore, rýchlo! Vždy sa tejto násilnej veži. Rýchlo skovať sa. Áno, Jožko, serem. Serem, dobre? Nezájem. Asi tak sa vyjednávajú hovory. Ty geco, ty beta, honím ti tam granulky. A nám tu zasekla zbraň za vás. Svine. Na, jedzte. Wow, tak ty sa riadne zalietali. By som povedal. Nemáte zbranie. Daj mi to. Môžeš si šukať. Šukaj doš. Áno, a za chvíľu si pozrieme obrázok, ako je Barack Obama nadržaný. Asi tak. Takže práve ste ho videli. A áno, Barack Obama je taký nadržaný jak pes. Kúše a hrabe mu. Asi tak. Ďalšie svine sem prišli. Rúžovej. Staďal to cez túto divočinu smradlavú. Ideme na Mount Everest. Áno. Ideme navštíviť Boba Marleyho. A kde? Ale Barack Obama je tiež na Mount Evereste, toho buzera vlasatý. Bielý. Wow. Juhu, to je horská dráha. Pozor. Pozor, kone. Oha. Andiela. Pozor. Ešte tu zapichnem oné. Vyber z toho Aňámot. Ujdeme stadiaľ to z tejto divočiny. Černoch vyšiel ako prvý. Čo tam kričíš? Ináč, kámo, ti poradím, že nadržaná vec je strašná vec.
Kurva. Ešte jeden get sa nám tu schovával. Božo, kde si? Kurva, nabíjam do piči. Dedovia, nabíjam, keby dačo. Čo vám odišiel už aj sluch? Do piči. Máme bytovka, Baracku Obamu. Píšneme si to. A ideme do nich. Rozširuje sa tu oheň. Kurva, Barack Obama to ani nesleduje. Taký gec to je. Paka. Svine. Ja som tu dostal náboje. A ja tu môžem strieľať.